Základná škola Cyrila a Metoda sa do projektu Comenius zapojila v roku 2013. Je tam zapojených 5 štátov, koordinátorom je Turecko, potom je to Bulharsko, Taliansko, Slovensko a Poľsko. Na zahraničných hostí čakalo veľkolepé privítanie chlebom a soľou a kultúrny program v podaní žiakov základnej školy. Témou projektu je spoločné varenie. Sme poslednou hosťovskou krajinou a naša škola pripravila v priebehu celého týždňa bohatý a pestrý program v rámci celého regiónu. Dnes začíname s varením tradičných slovenských jedál, ako sú halušky. Kým hostiteľky predvádzali prípravu národného jedla, návšteva sa prizerala. But it's a sour cabbage, and this is bacon. A potom prišla nečakaná úloha. Hostia sa okrem tradičných halušiek naučili robiť aj klasický zemiakový šalát. Tam už kuchári museli schytiť varešky do rúk a zapojiť sa do skutočného kulinárskeho umenia. Prvý krok pretláčanie zemiakov trochu potrápil návštevníkov z Turecka. Až napokon prišli na to, či zemiak prejde z hora alebo z dola, výsledok je rovnaký. Zahraničným kulinárom sa vo varení darilo, jedlo chutilo a na Slovensku sa im tiež páčilo. Jak vám się podoba? Very, very good. This is beautiful school. Tatras Mountain. Your village or town. Very good, very well. Your trees, I like. Your children, very good. Are very good. And halušky. Celotýždňový maratón pokračoval prijatím u primátora mesta a výletmi do historickej Levoče a Košíc. Hostia zavítali tiež na Spišskú kapitulu a do Pienin. Projekt priniesol nielen učiteľom, ale aj žiakom bohaté medzinárodné skúsenosti a znalosť v anglickom jazyku.